Videa a dneska si ideme zahrať Brawl Stars už ako vidíte. A ja som včera som len zapol Brawl Stars, lebo som ho nehral asi mesiac, tak som ho zapol. 2 Legendary Star Dropy, 1 gadgeta, alebo čo to bolo na neviem koho, a keď mám divný hlas, tak teraz som vstal, takže tak, možno ísť na vec. S Griffom som včera ešte celkom hral. Som ho dostal už. Ja ešte na trolla idem. Dobre, máme takú týždňu. To podľa mňa Griff je veľmi dobrý brawler. Ja s ním som porazil každého a každý si berie toto veľmi dobrý kázer a kázer mi potom. Koľko si tu afokol? Dobre, Mufasa. Tak, koľko mám kilov? 4 kily. A tiež, ako môžete vidieť, už som aj niečo nahral, takže už mám 10 000 pohárikov. A tu idem na Crowa, alebo čo vy mi odporúčate? Crowa, Spike'a alebo Sandy? Ja by som chcel Crowa, bo Crow je veľmi dobrý brawler. Ako on skočí, pôjde dakde preč a tam ešte urobí také s tými krydlami. No nie krydlami, ale pierkami. Alebo to môže opakovať takto. Tu ja si chcem zobrať asi Nani. Bibi som už skúšal, ale ona má strašne slabé nabíjanie, takže to je taký brawler. Piper ani náhodou, tam ešte porozmýšľam. Tu si berem Squeaka. Samozrejme, lebo Squeak, on je strašne OP. A tu si berem asi Mega. Lebo na ňo mám Angel Skin. Alebo možno aj Chester. Ale ja si skôr myslím, že Mega, lebo Meg je v tom dobrý, že on má ako keby 2 životy. Že on je ten robot, potom môžete mu zničiť robota a on stále ešte bude žiť, lebo bude mať ešte pánačikov život. Ja si tu vypnem notebook. A ešte veľmi by som vás chcel poprosiť o odber. Aj keď sa už veľmi teším, že sme konečne dosiahli 30 odberateľov. A bol by som rád, aj keby ste dali odber na kanál Keksík hra s ložnami Keksík hra bez medzery. By ste tam dali odber, je to môj kamarát. Klik sebe. Boj sa ma. Ja sa ma fakt bojí. Dobrý deň. Kamo, prečo ja nestrieľam po nej? Máme tu link.
No, už nemám tak veľa hitov. No, dobre, čo to volá. Rozbieraj ich, ja ti idem pomôcť. Poď, Mr. P. Poď, Mr. P. Mr. P, poď. Ne. Ne, práve ma ty mali patkaň. A Angelo, ty už ani náhodou. Aj však my máme dávať na jeden hit. Mera takové. Ne, toto sme prehrali. Sme si vylepšili týr na 9. Ja si zoberiem možno koho iného. To bude asi Dynamite, lebo s Dynamiteom mi to ide veľmi dobre. Ale mám len 3 skiny, tak ja si šetrím tu na tento 2750 alebo ešte by som chcel možno si, alebo ešte si môžem kúpiť skin na joj, neviem s kým hrajem tak často. Edgara možno, keď som zdržal medzi tých. Hej, možno sama dráha. Vyskúšam si s Edgarom. Začali. A keby vás zaujímalo, že kedy vidie video z Brawl Starsu, ale z tohto z Minecraftu, tak z Minecraftu video až dobre, mením Brawlera. Z Minecraftu proste video až niekedy, keď nájdem natáčací program na Windows 7, pretože sa mi pokazila myška a teraz ja musím hrať iba na notebooku Minecraft, lebo na mobile takto sa mi hrá strašne zle. Neviem, koho si zoberiem, Byrona. Má tiež len samé také skiny za 5000. Mr. P, tento skin som dostal tiež. Taký nový Agent P. Nexa. Ten za 1000 to je úplne na nič. To je taký istý. Na báze to som pozeral včera, na Lindy som pozeral včera, na Juju som pozeral, mám na totem, ale to je také. Aj na Ali mám, ale Ali ja vôbec nepoužívam, a keď neviem prečo. Lebo niektorí hovoria, že je to overpower brawler, ja ho v pohode porazím s Griffom. I'm only here for the trophies.
Kámo, to čo je Emza? Dobre, použijem schopnosti na toto typu. Dobrý deň. A ešte na Ali si kúpim. Alebo sa ešte pozriem ďalej. Skúrami používam. Franka tak používam, ale nehovorím často. To je ten za 1000, ale to je tak. Bea, to je taký brawler, že nepoužívam ho vôbec. Kúpim si skin na Ali. Happy. G'day, you vegan beauties! Tomu dajte. Som fakt teraz vstal. Dokedy o 7. Bibi. Krivo. Ne, on mi tak hodil, ne. A ja vôbec nemám hrať s Ali. To je taký brawler pre mňa. Nemám ho používať vôbec. Mám zdaleko pôjde. Ja už fakt neviem. Hot Squid. Ne. Ja som vôbec neviem. To máš broka. Prečo vymysleli Amber? Takže aj ja mám Amber, ale nepoužívam veľmi. Tak dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like a odber. A dovidenia.